Napríklad zaspávam s drobným make-upom a budím sa tak, že tak pol hodinku dopredu, vždy sa okúpem, dám sa do poriadku a s tým drobným make-upom aj vstávam, ale teda už s novým, už takým sviežejším potom. Ako dlho ti to vydrží kvôli tomu mužovi obetovať svoj organizmus o tú energiu? No vtedy, kým nezistí, že som krásna a nenalíčená, ale nie, vážne, s týmto som nemala nikdy problém, to som mala niekoľko takých poklon od svojich teda bývalých priateľov alebo bývalého priateľa, že vyzerám nenaličená, niekedy ďaleko lepšie ako naličená, že aj keď sa zobudím, že nie som to strašidlo, lebo chlapi, viem, že sa aj tak rozpráva medzi chlapmi, že nie je nič horšie, ako keď sa ráno zobudíš vedľa niekoho, koho si nespoznáš. Jednak ja som v živote nemala vzťah na jednu noc, takže toto mi ani nehrozilo, že by som niekoho vystrašila, ale ako môj bývalý priateľ aj mi hovoril, že keď sa ráno zobudím, že som pekná,